Máte sirénu? Áno, mám sirénu. A majáky? Áno, aj tie. Tak idem s vami. Na to tých ľudí sa nepatrí strieľať! Budeme mať plné ruky práce, Eddie nie je bežný gauner. A my nie sme bežní poliši. Takto blízko pri sociopatovi som v živote nebol. Smrtonosná zbraň. V sobotu o 21:30 na Dajtovi.